Mikrofon mi nejde? To čím som vypol si mikrofon? A to chceš, že som správne, že mne nejde mikrofon, že ja som taký tupý debil. A... Už viem, čím som si vypol mikrofon. Aj bože. Tu mu šorníky. Neboj v poho, i tak ich vždy prejebem na CSGO Wild a ide to z mojho. Zaslúžiš si ten donate aj tento. Ja neviem. P250 on the ground. Ja som úplne v piči. Bratu, som fakt úplne v piči sám vík. Ja neviem, čo mám na ti na toto povedať. To je SA, áno, to je SA, bratu. Idem si robiť nejaké... Ty zabíjaj nevinných ľudí, ale mne to nevadí. Ajajaj, ty si víň, jak musí na odpor. Prestať trískať po stole, lebo zle to potom dopadá. Au. Awesome. Shot. Pozri, kde sú moji? Tu chce dostať facku od Digela. Výborne, zabili sme dvoch na bečku. Poď, poď. You can drop me, if you want. Kobe, Kobe, Kobe with bomb, Kobe with bomb. Understand, it's okay. 7 woods. Nechal by som. Takúto hlavu, takúto dvojitú hlavu dostať. Sorry, ľudia. Jeden bol napravo. Opa. Monster kia. A teď rovnám. No. Už by som nemusel byť posledný, či som? O, som prvý! Ho, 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 ho! Magic! M***o je lepšie. Oni vzali AK. Stahuju za tebou na mid, jo? Mau na vás. Mau na Akuba si jela. No. Jo, majno. Jeden nepřijde do safka. To jsme okolo krátko. Krátko. To bol špatný, ale nevadí. Teď na šorty! 6 second, 6 second. No, no, no time for plant. Neplňte to. Dobre, sekunda posledná plantnutá. Volkuj. Dobre robí. Počúvaj, mňa to nebaví s nimi hrať, Mišo. Ja viem, prečo ty si taký nervózny pri streamoch. Ja vlastne, ty si slabý, to nie preto, ale proste... Pozri, aký hluchý. On the plant.
bro. You are best. I think your mod just kicks these two guys. Please, do me the favor. Thanks. Jdeme, už se rozhodám, 9-11, už to jdeme vyhrát, prostě nebudem prehrávat tu proti týmto, čo orangutany se hýba nevědě po mapě, ale pohodě, jdeme na to. Takže, ale netrvá kecat, lebo keď veľa kecaš, tak potom málo dáš, však Miško, kaka.